Tempo industrializácie Slovenska sa stáva čoraz mohutnejšie. Ďalším dôkazom toho je nová výrobná hala odevných závodov Makita v Púchove, ktorú postavili v rekordnom čase za pomoci brigád. Oblastný riaditeľ textilného priemyslu na Slovensku, súdruh Blahušiak, načrtol osadenstvu púchovskej Makity veľké úlohy, ktoré nás ešte čakajú pri plnení 5-ročnice. Predseda závodnej organizácie komunistickej strany Slovenska, súdruh Molitor, poďakoval všetkým, čo sa zaslúžili o vybudovanie novej haly, ktorá predstavuje nových 800 pracovných príležitostí. Dnes už v hale hučia stroje, obsluhované pracovitými rukami úderníčiek, Prekopovej, Zbytovskej a Hlubíkovej. V hale ako prvá začala pracovať dielňa, ktorá je víťazom 4. kola vnútrozávodnej súťaže. Púchovská Makita pripravuje pracujúcim ženám a matkám praktické pracovné a vychádzkové šaty, ktoré vybrali pracujúce ženy na módnych prehliadkach v mnohých slovenských odevných závodoch.